Chceš aj ty vyjsť zo svojej komfortnej zóny a neriadiť sa svojimi limitmi? Pomôcť fungovaniu rôznych procesov spoločnosti? Kariérne sa rozvíjať a byť súčasťou skvelých tímov? V sérii týchto videí vám chceme priblížiť a inšpirovať vás k tomu, že na dosiahnutie veľkých vecí sa stačí otvoriť novým príležitostiam a nechať sa inšpirovať jedni druhými, pretože spoločne môžeme dosiahnuť úžasné veci. Vypočujte si tieto inšpiratívne príbehy našich talentovaných zamestnancov a posuňme svoje hranice ešte ďalej, pretože úspech nie je náhoda, ale výsledok úsilia a oddanosti.